Už od októbra sa takto každý štvrtok stretávalo 26 hráčov vo 8 družstvách. Túto sobotu však takto hrali naposledy. Vyvrcholil 19. ročník Mestskej stolnotenisovej ligy v Žarnovici. Každý, kto mal chuť a nie je registrovaný, si mohol prísť zahrať. Tento rok hrala poprvýkrát aj jedna žena, Radka Búriová. Hralo sa ako v družstvách, tak aj v dvojhrách, ale aj v štvorhrách. Tam sa tento rok zadarilo dvojici Jančok Hajdóny, ale stačilo to len na tretie miesto. Ako druhý skončili Cimr Šurianský a víťazmi v tejto kategórii sa stali Abraham Turza. V dvojhrách na treťom mieste v tomto ročníku skončil Libor Herko, na druhom Ivan Turza a ako prvý Ľubomír Hajdóny. No a v družstvách sa na treťom mieste umiestnilo družstvo Slobodiaci, na druhom Neumann Cimratým a v tomto 19. ročníku ako prvý skončilo družstvo Fara.